Čus, já vás zdravím do dalšího videa. Dnešné video je z hry, kterou jsem ještě v životě nehrál, takže se nečudujte, že ju nebudem vědět hrát. To ako sa mi celkom páči. Takže pokračujem. To je to tichšie. Nejaká liška to presekla. To som vážne zvedavý na túto hru. Sorry, že tu hora není vidno, ale len takto to asi bude. Hej. Takže, čo máme robiť? Idea. Takže, šup, šup, šup. To je dosť divná hra. Ako vážne? Ja to nechápem. Ty kokos. Čo to je za hru? Ja sa mám odtiaľto dostať nejako? Čo? To sa tu mám dostať? Odtiaľto? Čo? What? No ukázať ako chcem. To si len chcem. Aha, to je ťažké. Fú, ty vole. Ty čo za hru? Ty ťažké hovno. Ty vole. Ty dobre ťažké. Počkaj, to sa mám nejak dostať von? Asi. Počkaj. Musím ísť. Fú, to je dosť. To je veľmi ťažké. Vyzerá to, že som kripl a neviem to hrať. Ale to tak není. Však si to skúste zahrať. Hodím vám link na túto hru do popisu. Možno neviem, čo tu mám robiť. Ale naozaj. Ty vole. Jak ja sa dostajem odtiaľto, tak budem pán. Ty kokos. Tu je všade piesok. Počkať. What? What can you do it? Ale čo tu mám robiť? To čo je za hru toto? Jaj, sorry. Ale to čo je za hru toto? Však to nejde hrať? What? Ja zošaliem. Ja z tejto hry zošaliem. Oko, poď preč. Vidíš z tejto pofidernej pyramídy. Počkaj, čo? Ja musím ten piesok nejak dať preč. Lenže ako? Že sa len budem dívať. Chcem vás prežiť. Netreba tu niečo zobrať, alebo tak niečo? Skúsime dať menu. Ty vole, však tu sa nedá hrať. Počkaj, tu niečo bolo. Ale nedá sa to prekopírovať. No ty vole. Možno tu niečo bude, nejaký kľúč. Musíme hľadať. No chvíľ. Ale kým ho nájdeme, bude to trvať takú hodinu asi. Z tohto videa bude skôr livestream. Lebo keď ja niečo nájdem, ak sa tu vôbec má niečo hľadať. Ja vôbec neviem, čo to mám robiť. You don't say. Ty vole, ja niečo musím urobiť. Som dopreč.
ten piesok alebo niečo. Ja naozaj neviem, to je 1 500 000. Ja idem furt dokola a vôbec neviem, kde som. Ty vole. Sorry za tú myšku, ale naozaj, počkaj. O nie, to je škoda. Počkaj, kam sa díva to oko? Počkaj, ale... Fú. Hore. Šup. Tu je co? Ja viem, čo tu je. Viem, čo to tu je, ale neviem, čo s tým mám robiť. To je isto niečo, jak špeciálne sa to dá vyhrať, ale je to isto ľahké. Takže ja som taký padnutý na hlavu a ja to nedám proste. Proste ja to nedám. A čo s touto cedulou mám furt robiť? Teda idú... Ak viete, čo je toto, tak mi to napíšte do komentára. Počkaj, dva. Bude chvíľu ticho. Taká strašne. Ty vole. Čo to nejde vyhrať? Ty vole. Ty kokso, to bude dlho hrať túto hru asi. Ty vole. Určite tu niečo niekde je. Ale musím zistiť kde. Alebo tu nič není. Ja viem, že to je táto cedula, ale čo s ňou mám robiť? Mám ju zobrať? Jaj. Aha. Fú. To je divné. To je 20 chodieb, 1 500 000 ich tu je. Do prčíc. Čakaj, nie je to všetko to isté? Nie. Keľu... Čakaj, ale ja tomu to vôbec nerozumiem. Dole, nižšie. Fú, toto je čo za hru? Čakaj, sme úplne dole, teraz úplne hore ideme. Ty vole, však to je 1 500 000 toho. To vážne je to toto? Vážne je to toho? Ty kokso. Tak toto... Naozaj... Ja neviem. Ty vole, ale však tu sa nič nedá nájsť. Čo som spravil? Čo za hru? Dáme menu. New game. Ideme na oko, počkaj. Čo musíme prejsť? Musíme to asi všetko takto prejsť dokola. Jo. To divné. Kam to oko ukazuje? Dole ukazuje. Čo sa nedá kliknúť? To niečo symbolizuje, alebo čo? Ja neviem. Ja naozaj neviem, čo mám s týmto robiť. Je to taká hovadina. Ja to kašľam. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike, ale toto je hovadina. Dobrá hovadina. A
Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, ak nemáte odber, dajte odber a hlavne sa usmiate. Takže čau!